Čau ty kočky, moje... Ešte raz, Čo ti babi, moje meno je Rob NKO, Toto je sex zoznámka, hlasne nejakú partnerku, sexuálnu otrokárku na rôzne sexuálne praktiky. Napríklad dávam požiadavky, môžu vysoká a celkom pekné vlasy mať a počúvaj, a môžeš ma väzniť ty a môžeš všaké pičoviny, vieš, ako zavrieš ma a pičoviny. Vibrátor do ríči, nie? Hej, jasné, všetko, vieš, ako proste úplne úchylnosti, vlastne hľadám si sexuálnu otrokárku ako. Môžete sa mi ozvať na môj súkromný FB účet. Aký to má? Bobinko Postrach Galaxie. Môžete sa mi ozvať ako, a sex zoznámka. Inzerát som dal a niečo ukážem, počkaj. Talisman, a.k.a. extra galaktický. Takže tak. Takže konec inzerátu. Ozvite sa mnou súkromný FB účet Bob NKO, volá sa tam Bobinko Postrach Galaxie,